Namaste, drahý. Som tu v sade, v prítomnosti spevu vtákov, v prítomnosti hluku aut, všetko je zosilnené a to je deň 17. 17. šťastná hviezda, ale zároveň osmička, ktorá zosilňuje všetko, čo je prítomné. Zosilňuje prírodné zvuky, hlasy prírody, ale zároveň zosilňuje všetok ten chaos, všetok ten hluk. A my máme nájsť v tom chaose ten stred, v tom hluku ten pokoj. Slnko svieti tak intenzívne, že som si sadla a hovorím si, Bože, ako je fajn na tom slnku, ale dúfam, že to zvládnem, lebo oči mám veľmi citlivé v tomto období. Takže pár slovami, pár vetami, o čom to bude tento týždeň. A priznám sa, nemám to vôbec pripravené, pretože veľa vecí sa dialo. V nedeľu sa mi nedal nahrať toto posolstvo. Takže iba pár inšpirácií, ktoré mi prídu, možno pri zatvorených očiach a pri otvorenom oku môjho srdca, o čom to celé bude. Tak ako pondelok nám hlási a pondelok ovplyvňuje celý týždeň a možno len podľa tohto dňa budem hodnotiť všetko, čo sa bude diať celý týždeň. 17. Otvorenie brány na naše vyššie ja. 17. je šťastná hviezda, napojenie na jemné energie našich vyšších úrovní kozmickej existencie. Napojenie na múdrosť vyššieho ja, na svetlo vyššieho ja, na liečivú lásku vyššieho ja. Ale čo je dôležité, nachádzať pravú mieru, to je práve energia tej peťky, tej štrnástky, nájsť pravú mieru. Príroda je ten kľúč, príroda je tá prirodzená ladička, tá sila prírody, to, čo sa teraz otvára, je tak mocné, je tak liečivé, je tak krásne. Stačí len si sadnúť, stačí len sa nadýchnuť, stačí len požiadať lásku a silu a energiu prírody, energiu Gáji, o prestúpenie. Stačí len na chvíľu sa ponoriť do tej sily, ktorá sa teraz prebudza. Jar sa v nás prebudza, všetko je urýchlené, ale Gája pozná, Gája vie, Gája je múdra, Gája si nastavuje svoj vlastný systém v súlade s kozmickým systémom. A preto je dôležité tá štvorka, to, čo je tým kľúčom. Stabilita, istota, systém, disciplína. Zakoreniť sa vo svojich vlastných koreňoch. To, čo my vnímame ako dôležité, ako tie piliere nášho života. Saturn sa stal viditeľným. Po dvoch mesiacoch, v priebehu tohto týždňa, čoraz viac bude vystupovať jeho energia, čoraz viac sa nám bude sprítomňovať. Taká prirodzená schopnosť ujasniť si, čo je dôležité v našom živote. Tým, ako tieto dva mesiace nebol viditeľný, pretože bol v blízkosti slnka, tak ako sme veľmi chceli tú disciplínu, systém, úctu a stabilitu, a možno sa to celkom nedalo. Ale teraz aj napriek tomu hluku a tomu všetkému zosilnenému budeme mať väčšiu príležitosť a viac budeme cítiť tú schopnosť nájsť si svoj vlastný systém, režim, istotu, stabilitu, disciplínu. Rovnako to budeme môcť vidieť aj navonok. Všetko sa začne kryštalizovať aj v oblasti spoločnosti, v oblasti štruktúr, ktoré zrkadlia nás vo vnútri.
To znamená, aj v spoločnosti sa bude čím ďalej tým viacej ujasňovať a zrkadliť a štruktúrovať ten zdravý systém, tá jasnosť, ako chceme vidieť to, že sa štát o nás stará. Všetko to začína v tej našej predstave, ale najskôr potrebujeme my uchopiť svoj život do našich vlastných rúk. Cez vďačnosť, to je tá štvorka, cez poďakovanie každému jednému dňu, každému jednému, každej situácii, každému jednému vzťahu. Ten dôležitý vzťah, vzťah k nám samotným, je na prvom mieste. Často túžime vidieť tú úctu, rešpekt ostatných voči nám. Á, včela. Jaj, včelička, vítaj. Jaj, Bože. Všetko sú to symboly. Včela práve ako symbol života. Ach, jaj. Keby ste to videli, to, čo vidím ja, zatvorte oči a predstavte si, ako včela tam, kde ja v tom... Jaj, niekedy je slovami ťažké vyjadriť. Aha, pozri, kde si sadla. Nad moje ľavé oko, na moje čelo. Ďakujem za požehnanie. Ďakujem. Slová nestačia na túto vďačnosť, čím prechádzame, ako nás príroda požehnáva a lieči a otvára v nás to vedomie. Tak, dobre. Merkúr je dnes retrográdny a zostane retrográdny celé 3 týždne. Postupne sa z tých rýb, kde len pár dní, bude navracať do znamenia vodnára. Keď je Merkur retrográdny, v tej dobe je veľmi dôležité byť veľmi bdelý a pozorný voči všetkému, čo hovoríme, voči všetkým vyjadreniam, pretože má to obrovskú silu. V tomto období sa očisťujú naše dávne sľuby, prísahy a dohody. Slová sa stávajú oveľa viac hlbšie, pretože prenikajú do nášho vnútra, stávajú sa liečivé, liečia našu minulosť, liečia hĺbku. A zároveň v tomto období je dôležité byť viac pokorný a navracať sa do svojho ticha, pretože až cez hĺbku ticha môžeme objaviť silu našich slov, ktoré potom sa stávajú ako intenzívny tvorcovia našej budúcnosti. Buďme tichí, buďme viac pozorní k tomu, ako slovami dokážeme liečiť. Každé to slovo, tých dôležitých 7 kľúčových slov, sú ako kryštály, ktoré rozžiarujú každú našu čakru. Ďakujem, príjmam, odpúšťam, milujem, žehnám, oslobodzujem sa. Ja som láska. Každé to slovo je ako liečivá esencia, ktorá rozžiari tú čakru. Prvá čakra, ďakujem. Energia našich rodičov, našich koreňov. Prijímam, druhá čakra. Uvoľňuje a očisťuje všetko, čo je potrebné uvoľniť a očistiť v druhej čakre. Odpúšťam, tretia čakra. Uvoľňujú sa všetky dávne blokády, spory a vnútorný odpor v tretej čakre. Milujem, štvrtá čakra.
Otvára sa dar vnímať bezpodmienečnú lásku v našej centrálnej čakre, v bráne nášho srdca. Oslobodzujem sa, piata čakra. Uvoľňuje sa všetko, čo potrebujeme pustiť a uvoľniť v bráne našich slov a nášho tvorenia. Žehnám, šiesta čakra. Všetko, čo nevieme prijať v ten daný moment, najskôr to požehnajme. A potom sa tam otvárajú tie dary. A ja som láska. Každé ráno požehnávam týmito siedmimi čakrami sedem brán a sledujem, ako sa otvárajú. Je tak jednoduché. Buďme pozorní tieto 3 týždne, pretože možno veci nepôjdu tak, ako chceme. Slnko nám vstupuje o pár dní, 20. dní, 20. do znamenia rýb. Je to kontemplácia, múdrosť, prepojenie s vedomím jednoty, s osvietením na kvantovej úrovni. Prechádzame do vedomia my, tak ako potrebujeme uznanie nás. Vnímajme, že najskôr uznáme silu, lásku a vedomie ľudstva. Všímajme si lásku, vedomie a múdrosť spoločnosti a ľudí okolo nás. Vnímajme tú silu, ktorá sa prebúdza. Všetci tu na planéte, všetci teraz tu, ktorí sme, všetci, sme pripravení na tento prechod do vyšších úrovní. Všetci sme požehnaní v tom, aby sme vnímali, ako sa Gaia prebúdza. Môžeme prejsť do vyšších úrovní až vtedy, keď budeme vnímať lásku, ktorá sa prebúdza v celom ľudstve. Pokiaľ nebudeme schopní a ochotní a tak láskyplní vnímať svetlo v našej rodine, v našej komunite susedov a priateľov okolo, v našej rodine a komunite národa, sotva uvidíme, ako sa ľudstvo prebúdza. Začnime postupne od nás, od našich podosobností, od našej rodiny, od našich susedov. Ľudstvo dýcha v jednote s Matkou Zemou. Všetci sme jedno. Duša je jedna, ktorá sa rozdelila a ktorá sa premieta a nachádza v jednote nás všetkých, v jednote ľudstva, v jednote všetkých bytostí, všetkých zvierat. Môžeme sa nachádzať v zrkadlení každého jedného. Pozorujme, ako jednota sa môže nájsť a odzrkadli len v úrovni duše. Nikdy nie v mysli. Myseľ vnáša dualitu. Ale srdce, čistota a kryštalita srdca môže zrkadliť, nachádzať a rozžiariť jednotu. Pozorujme, ako prúd svetla, každý jeden deň to vnímajme, to prepojenie s kozmickým vedomím cez nás, cez ten úžasný prúd svetla až do jadra Matky Zeme. Z jadra Matky Zeme poďakujme a vnímajme ten prúd, ako prechádza našim telom. A rozžiari slnko v srdci, ktoré je prepojením týchto obidvoch prúdov, obidvoch jadier, kozmického i zemského v našom jadre. Sofia hovorí, keď sa prepojí kozmické vedomie, planetárne vedomie, vo vedomí našom osobnom otvára sa brána vedomia jednoty. Vnímajme to každý jeden deň. Ako týmto prúdom požehnané a otvorené naše srdce, ten prúd z nášho srdca vedieme do srdca každej bytosti, každého človeka, ktorého nám život prinesie do cesty. V tej chvíli, ako táto včelička mi dneska krásne opelila, moje vedomie vnímania. Buďme tým opeľovačom, týmto prúdom vedomia, ktoré sa otvára v našom srdci.
Toto je posolstvo. Zrovna dnes Chiron, zranený liečiteľ, planéta, ktorá je dúhovým mostom pre otvorenie kozmického vedomia, každých 51 rokov vytvorí okruh a dostane sa do zarovnania s našim Chironom. A dnes zrovna je taký môj veľký deň, pretože presne dnes je Chiron na 3. stupni a 17 minútach. Je v presnom zarovnaní s môjim Chironom. Je to veľký, veľký deň a ja som šťastná, že dnes to môžem povedať. A tak ďakujem za ten dar, za všetky skúsenosti, za všetky zranenia, ktorými som prešla, pretože v hĺbke všetkých tých zranení bol zdroj mojej sily, mojej lásky, mojej skúsenosti, ktoré môžem s vami zdieľať a ktoré sa môžu ukotvovať v kozmickom vedomí a v mriežke, v zemskej mriežke kryštálového vedomia, ktorá sa teraz utvára. Ďakujem za všetky zdieľania. Ďakujeme za to, ako vzájomne spoločne môžeme rásť, zdieľať a zrkadliť toto úžasné prebudenie vedomia, ktoré spoločne tvoríme. Spoločne tvoríme novú zem, spoločne tvoríme tento zázrak, ktorý vzájomne môžeme si vidieť v očiach, môžeme cítiť v dotykoch, môžeme vnímať v objatí a v každom slove. Buďme vnímaví a pozorní. Slnko vstupuje do rýb a čím ďalej, tým viac budeme v prítomnosti vnímať tú najvyššiu vibráciu, lásku, hĺbku a krásu každej bytosti. Dovolme si to cítiť práve v tých prúdoch s vesmírom i láskou zeme, požehnanom našom slnku v srdci. Pozorujme to a žehnajme a ďakujme za život. Namaste.